Príjemný podvečer zo Zemplína, kapitolu vzájomných zápasov v základnej časti v sezóne 2021-2022. Uzatvárajú dnes týmy HK Dukla, MHK 32, Liptovský Mikuláš svojím posledným vzájomným zápasom olympijského turnaja. Teraz teda áno. A tu na jeden z divákov odovzdá Pavlovi Regendovi po bronzovej medaile z olympiády. Ďalšie ocenenie. Šťavový puk za najkrajší gól. Majú možnosť využiť na zakončenie aj hráči Liptákov Michalík sa zrovnal k strele. Uvidíme, čo vymyslí teraz Šigocký. Ráno Kukučas blokovaný, ďalšia tvrdá rana Kukučov teč. Ľočania to roztáčajú, ale zatiaľ chýba presná prihrávka, po ktorej by mohlo prísť zakončenie. To prišlo od Janého Kerenena, ale Kozel to čakal teraz za dobré nastrelenie. Kameranézy, ona teč pre Regendu. Kameranézy teraz vyhral vhadzovanie, ale puk nezachytil ani jeden z obrancov na modrej čiare. Šiksatarov potom, ako sa vrátil z trestnej lavice, sa uvoľnil cez Nikarosa. Ale proti Pavlovi Regendovi v súboji už úspešný nebol. Uvidíme, ako si s ňou poradia. Hovorili sme o dobrých presilovkách Michaloviec proti Liptákom. Na druhej strane teraz dáva Liptovský Mikuláš prvý presilovkový gól v tejto sezóne proti Michalovskej Dukle. Veľká aktivita Ildara Šiksdarová, ocenená gólom, ocenená presilovkovým gólom. A ruský útočník dáva gól na 1-0. Legenda si to nehodil okolo Vartinena. Teraz opäť v šanci Kameranézy. Toto už bola dobrá príležitosť pre Michalovce skórovať. Podobne ako jeho prvý pokus, aj ten druhý bol zblokovaný. Liptáci ale ešte otáčajú hru, zahrajú si druhú presilovú hru. Napokon nie, Filip Mezovský skóruje a dáva gól na 2-0. Tak toto je naozaj skvelá pasáž hry Liptákov. Filip Mezovský dal posledný gól 26. decembra 2019. No a po takej dlhej dobe, po vyše troch rokoch, sa Filip Mezovský teší z ďalšieho gólu. Sviatočný strelec dáva gól, ktorý znamená, že Liptáci v Michalovciach vyhrávajú 2-0. Legenda napriek tomu v predbránkovom priestore ochotný opäť ísť do súbojov. Kameranézy prihráva Regendovi, strieľať môže Kerenen. Druhú tretinu začali v početnej nevýhode. Tá bude trvať ešte približne 10 sekúnd. Páli roz pred ranou zaparkovaný Regenda, ale Patrik Kozel pozorný. To šikovne sa Regenda dostal cez súperovho obrancu a páli lapačka Kozla, ale pripravená, pripisuje si ďalší úspešný zákrok. Kerenen. Dáme Kerenen, Kukuča, Michalovčania pekne zmenšili. Sezóny ubránili približne 81% súperových presiloviek. Teraz pri vlastnom oslabení môžu zaútočiť a strelcom gólu je David Buc. Tak Michalovčania nevyužili presilovku 5-4 ani presilovú hru 5-3 dokonca. No a celkom prekvapivo skórujú v oslabení a znižujú skóre tohto stretnutia zásluhou Davida Buca na 1-2. Liptáci už majú príliš málo času. Patrik Kozel už dáva na známosť, že sa vráti jeden z potrestaných hráčov. Je ním Antier Kenyuti a ten teraz môže ísť zo samostatného úniku. Potom ako naskočil na ráda Michalovčania, dávajú aj svoj druhý gól v oslabení. Ubránili oslabenie zo svojho pohľadu 3-5 a okamžite ako Antier Kenyuti naskočil na ľadovú plochu, tak aj skóruje fínsky útočník. Dáva gól na 2-2, Michalovčania sú späť v hre. Začíname odznova, dámy a páni, skvelá práca Michalovskej obrany. Najlepšie postaveného Paločka, Paločko páli opäť, ešte veľká príležitosť. Paločko sa snažil obhodiť ešte Tomáša vo švrdu. Strata, ľahká strata Liptákov vo vlastnom pásme, to sa teraz snažia využiť Michalovce, ale Kerenen sa nepretlačil cez Juraja Cebáka. Na druhej strane môže zaútočiť Haluška, ale Tomáš Ošvrda bol pozorný, s jeho pokusom si poradil. Bezvýchlenie teraz preukázal Galbavi, vďaka tomu to nebude zakázané uvoľnenie. Galbavi si vyťahol, Pugaj zakončuje. Ale jeho rozohrávku teraz vystihol Ildar Šiksadarov, ale druhý gól v dnešnom zápase nepridáva. Veľmi dôležitý zákrok Tomáša Ošvrdu.
Ale napriek tomu sa Liptáci dokázali oslobodiť. Cross perfektne prihráva Regendovi, ten okamžite otáča hru a páli. Prihrávka nebola presná po Mantinelli, takže Michalovčania museli opustiť útočné pásmo. Teraz sú v ňom, ale opäť! A po prihrávke Suju pálil Kukuča. Práve naopak Liptáci môžu zaútočiť, traja proti dvom páli. Spomínaný Kuráli, ale neprestrelil. Šiksotarova krásne obišiel Regenda, na to si Liptáci musia dať extra pozor a po skvelej Regendovej práci pálil Nigros. V rámci našej najvyššej súťaže. Na druhej strane teraz Tomáš Ošvrda, ktorý s ním súperil o post jednotky na začiatku sezóny, prekonaný Ildarom Šiksotarovom. Súperovmu útočníkovi tým je Janne Kerenen. Uvidíme, ako sa podarí Fínovi. Krásny blafák do backhandu, nádherne to zdvihol. A že proti Michalovciam už jeden gól v tejto sezóne dal. Teraz v nájazdovej lotérii proti Vošvrdovi opäť úspešný, prekonáva ostravského rodáka. V tomto nájazde Tonyho Kameranesiho to nebude inak dôležité, ale to, či Kameranesi vyrovnáva, je to 2-2 z pohľadu. Lukáš Handlovský proti Tomášovi Vošvrdovi. Títo dvaja sa v Mikulášskom drese nestretli, stretli sa však, ale v Poprade aj odtiaľ zrejme. Handlovský vedel, ako na Tomáša Vošvrdu. Samozrejme náročné, to bude mať aj Evgenij Ivanikov. Naskočil do tých nájazdov, ako by nič. A zatiaľ ho neprekonal žiaden Michalovský strelec. A neprekoná ho ani teraz. Znamená to, že Evgenij Ivanikov v tomto nervy drásajúcom súboji nájazdov.